Prepáčte, ja len... Už ste skončili s Maxom? O chvíľočku. Bude hotový o chvíľočku. Inak okrem tej ruky je všetko v poriadku, bude fit. Ďakujem. No. Otec príde po ňo? No, bohužiaľ. Nemáte dobrý vzťah, čo? On je úplne iný ako ja, ale tak... Musíme rešpektovať, že je to jeho otec. Jasné, chápem, no. Okamžite mi povedzte, kde je syna. Mne sú vaše predpisy. Uriti, slečinka. Pane. Chcem vidieť svojho syna. Nie, budete si musieť počkať na doktorov, dobre? Choďte si zatiaľ sadnúť. Skutočne. Viete, koľko platím mesačne od vody? Upokojte sa, tu ste v nemocnici. Maxov otec? Bohužiaľ. Si sú v nemocnici? Chce vás. Čo si mu urobil? Čo by som mu urobil, však normálne spadol na lade, to bola nehoda. Keby si ho tam neťahal, nič sa nemuselo stať. Len kvôli tebe je teraz v nemocnici. Ale veď sám tam chce chodiť, dobre to vieš. Ale hovno chce. Pane, upokojte sa. Chcem vidieť svojho syna. Sa neutíšite, uvidíte akurát našu ochranku. Nech sa páči, pošlem na vás svojich právnikov. Aha. Na teba ich pošlem ešte dnes. Hej, nejaký problém, páni? Ak sa otec prišiel? Prestaňte sa tu vyhražať mojim kolegom, dobre? Poďte, odvedem vás za synom. Poďte. Dáme. Tak, a hotovo a môžeš začať zbierať podpisy. Aké podpisy? To nepoznáš? No, my keď sme boli deti a niekto mal niečo zlomené, tak sme si na sádru kreslili alebo písali. A ja som raz mala zlomený prst a babi mi nakreslili na celú sádru taký obrovský kvet. Taký krásny. To je super. Áno. Poprosím vás v kľude, dobré? Maxo, ako ti je? V pohode. Vypíšte nám všetky papiere, pôjdeme domov. Kam domov? Ku mne samozrejme. Budeš so mnou, kým sa tvoja matka vráti. Ale... Žiadne ale. Ja sa o teba postaram. No poď ideme. A nemôžem ísť k Danovi? Mám tam všetky veci. O tom nediskutujem. Tvoj zlatý Danko bude rád, ak ťa ešte niekedy v živote uvidí. Igor, neblázni. Katka mi ho zverila. Je náš týždeň. Ona sa teraz už nemá ako sem dostať, ale hneď ráno príde. Váš týždeň skončil vo chvíli, keď si mu dovolili liesť na ľad. Vyslovene som povedal, že s tým trápnym natriasaním v trblietkách nesúhlasím. S krasokotulovaním si skončil. Donesiem mu mikinu. To ti je hádam jasné. Keď sa ti to zahojí, vybavím, aby ťa zobrali naspäť do týmu. Otco, ja futbal nebaví. Ešte si to ani poriadne neskúsil. Treba vám niečo podpísať. Prepúšťam sa správa. Počkajte, prepočkajte. Mám pocit, že má teplotu.